Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a keďže pečenie nás baví, tak dnes sme si spolu s Falou pre vás pripravili ďalší recept, no a tentokrát to budú kysnuté lievance, no a môžeme ísť na to. Do 400 ml mlieka si rozdrobím 20 g čerstvého droždia Fala. K mlieku a k droždiu prisypem 50 g kryštálov cukru. Všetko spolu dobre premiešam a necháme podkysnúť, kým si pripravíme zvyšné suroviny. Do väčšej misy si nasypem 500 g hladkej múky, ďalej štipku soli a rozbijem si 2 vajíčka. Keď nám mlieko začalo peniť, môžeme si ho priliať do misy. No a všetko spolu vymiešam do takého hustejšieho palacinkového cesta. Misu teraz zafolujem, nechám podkysnúť, tak aby cesto približne zdvojnásobilo svoj objem. No a kým nám teraz cesto kysne, pripravíme si jablká, ktoré budem potom dávať na vrch. Ja tu mám 2 jablká, ktoré som si ošúpal, oni sú také trošku väčšie, no a ja si ich teraz ešte očistím a vykrojem znútra a jablká nakrájam na menšie kocky. Keď mám jablka nakrájené, zoberiem si nejaký hrniec alebo pánvicu, no a do pánvice si dám, alebo teda do hrnca 50 g masla. K maslu si prihodím jablká, trošku budeme restovať, ďalej ocukrujem, približne 1 polievkovú lyžicu cukru. Kým sa jablka zarestujú, nakrájam si ešte 2 banány na menšie kúsky, približne na polovičku a potom na také 1 cm plátky. Do hrnca s jablkami prisypem trošku škorice, dobre premiešam a do vypnutého hrnca prihodím ešte banány. No a máme jablká s banánmi pripravené. Cesto mám už vykysnuté, no a teraz zohrejem pánvicu a trošku si ju nalejujem. Na rozohriatú pánvicu si nalejem cesto. Palacinky môžem obrátiť. No vidíte, krásne nadýchané. Lievance mám hotové, no a nakoniec už len ochutnám. Fantastické. No ja dúfam, že toto video sa vám páčilo, ak áno, tak určite like, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.